Čaute priatelia. Dnes sa ideme otužovať tak ďaleko, že vyrážame skoro ráno. Vidíme sa tam. Bardejovské ľadoborce možno spozorovať v prírodných vodných tokoch okolo Bardejova. Nachádzame sa v obci Gaboltov, blízko poľských hraníc. Konkrétne za obecným úradom odbočíte a táto cestička vás dovezie až sem. Je to tu také krásne prírodné miesto. Tuto podo mnou sa nachádza šatňa, tuto všade okolo vás môžete zaparkovať a tu sa pôjdeme spolu otužovať. Toto sú bardejovskí ľadoborci. Čaute. Ahoj. Čau. Vieš nám povedať, ako toto celé začalo? Aj toto je ľadoborec. Ja som osobne začal pred 7 rokmi. Taká drobná partia, sme začali chodiť a postupne sa pridružovali ďalší. Momentálne sme partia na dobrovoľnej báze, je nás viac ako 50 a chodíme 7 mesiacov v roku od 1.10. do 1.5. každú nedeľu do vody bez rozdielu teploty počasia a teploty vody. Tak, tejto scénerii chýba už len Vinetu a Olče Trhen. Jožko, počula som, že vraj otužovanie ti zachránilo život. Dá sa to aj takto povedať. Ja som bol pred 3 rokmi v celkom vážnom zdravotnom stave. Chcem povedať jednu vec, vek je len úplne nepodstatné číslo. My sme začali po 60-ke, manželka tesne, má to neskutočné zdravotné benefity, takže to si myslí, že mu niečo je a že nemôže ísť do zimnej vody, tak tu medzi nami nie je taký, čo by mu niečo nebolo. Lenka, čo sa zmenilo v tvojom živote, keď si začala otužovať? Mne to zmenilo veľmi veľa v nastavení hlavy. Mala som stále pocit, že hanbím sa za svoje telo a kamoška ma už roky volala otužovať. Mala som o 20 kg viac a strašne som sa hanbila ísť do vody pred cudzími ľuďmi, že čo si tí ľudia o mne povedia. Mala som veľmi nízke sebavedomie a keď som prvýkrát prišla, tak títo úžasní ľudia, keď som vošla do vody, zatlieskali, ľudia, ktorí ma nepoznali, tak zatlieskali a ja som sa normálne rozplakala. A som si povedala, že toto a títo ľudia stoja za to. Sú to úžasní ľudia a ja im strašne ďakujem, lebo veľa vecí sa v mojom živote zmenilo tento rok a som rada, že ich mám. Čajček po otužovaní je síce romantika, ale neobliať sa je umenie. Ja som takto klepol, po hlavni som klepol. Ten najdôležitejší. A ja nič. Ja nič. Ty si z Marsu. Ty nie si z tejto zeme. Ja som z Venuše. Ľadoborci, ďakujem za prijatie, bolo to nádherné tuto s vami. A čo by ste možno ešte odkázali ďalším ľuďom? Tak sme veľmi radi, že ste boli s nami a tešíme sa na nových členov. Nech sú všetci zdraví. A neváhať vyskúšať. Je to úžasné. Pokiaľ len títo ľudskí ľudia nedodali odvahu do otužovania, tak ja už fakt neviem. Asi toľko.